niekoľko dní od vás z Mestského úradu vyšla správa, ktorá bola adresovaná hlavne teda seniorom, že poskytujete nejaké zariadenie, ktoré im má pomôcť. Takže to ma zaujíma, čo to vlastne je a hlavne v koho réžii to je. Samozrejme sa porozprávame o tom, na čo to je a koľko to bude stáť. Takže najprv, čo to je za zariadenie? No, mal by to byť tzv. Statický klientský komunikátor. Malo by to slúžiť občanom starším, ktorí majú nejaký handicap, žijú sami, prípadne majú nejaký zdravotný problém taký, že problém s chôdzou, že môžu hocikedy padnúť a nemajú, žijú sami, nemá im kto pomôcť. Tak pre takých ľudí sme sa snažili vytvoriť možnosť na to, aby si mohli privolať pomoc. A tento komunikátor slúži za tým účelom, že keď sa im niečo stane v domácnosti, prípadne môže to byť čokoľvek inšie, hej, budú sa cítiť ohrození niekým, tak aj v takých prípadoch si cez tento komunikátor môžu privolať pomoc. No ale teda nerozumiem, aký je v tom rozdiel, keď mám mobil a mám toto, tak aký, čo, v čom je teda? Rozdiel je v tom taký, že toto je jednoduché ovládanie. Ľudia starší majú problém s ovládaním mobilných zariadení ako takých, ako s mobilom, vytáča čísla a tak ďalej. Toto zariadenie funguje na jednoduchom princípe, že keď mám problém, stlačím a stlačím tlačítko SOS a spojí ma to s dispečingom, ktorý so mnou komunikuje a podľa tých problémov, aké mám, tak mi vie privolať pomoc, prípadne oznámiť nejakej osobe blízkej, ktorá mi v tých prípadoch vie pomôcť. Že nepotrebujem vedieť, ovládať žiadne mobily ani nič. Hej. A ďalšia možnosť je, tam sú tam tie hodinky, ktoré sú na ruke a tam je tiež len jedno tlačítko na tých hodinkách. No, čiže tým tlačítkom jednoducho tlačím si. Tie hodinky dokážu podľa toho, čo nám bolo prezentované, monitorovať aj pád klienta, prípadne nejaký zhoršený zdravotný stav, tam vie to merať nejakú srdcovú frekvenciu. Takže ten operátor v podstate už zhruba podľa toho, čo teda aký signál bude vyslaný, tak vie sa zariadiť a vie teda riešiť tú situáciu. No veď to som sa práve chcel spýtať, že stlačím tlačítko, ale čo keď to tlačítko je vo vedľajšej izbe, alebo ja tam odpadnem, alebo zlomím si. Takže tie hodinky to rieši, ja som pochopil, hej, že to je nejak spojené. Ono to rieši v podstate, ono to v priestore, kde sa tí ľudia zdržujú, tak je to taká krabička malá a k tomu sa poskytuje 5 SOS tlačidiel, ktoré sa v rámci toho priestoru, kde tí ľudia žijú, rozmiestnia. Aha, čiže tam do každej izby v podstate. Príde firma, ktorá sa tomuto venuje a ona zváži, že teda gro času trávim v tomto priestore, tak tam umiestníme komunikátor a tie ostatné tlačítka, ja neviem, sprcha, WC, spáleň, sa dajú niekde do blízkosti toho klienta, že ak nebude mať tie hodinky, tak aby si vedel privolať v priestore, kde sa zdržuje pomoc a keď ide, dajme tomu, mimo ten priestor štandardný, tak na to sú tie hodinky. Tie hodinky, vzhľadom k tomu, že nie sú tu nejaké naťahovacie, je to na baterku a treba ich nabíjať v priebehu toho dňa zhruba asi na 2 hodiny. Čiže aj vtedy klient tie hodinky nebude mať pri sebe. Keď sa bude zdržovať v tých priestoroch, tak si ich musí dať akurát nabiť. Čiže ten operátor teda z toho mi vyplýva, až keď má ten klient tie hodinky, vie komunikovať? Komunikovať vie aj cez ten komunikátor, hej, to je normálne to zariadenie. Čiže aj cez tie tlačítka treba... Cez tie tlačítka, to tlačítko keď stlačí, takže ten komunikátor, ten dispečing vie s tým klientom komunikovať bez ohľadu tie hodinky, keď je v blízkosti toho komunikátora, tak tie hodinky v podstate klient nepotrebuje. V domácom prostredí ich nemusí nosiť. Čiže ako telefonovanie na hlasitý hovor by sme tak, si to mohli predstaviť, tak, hej, tak. Že len s tým, že tam je len jedno jediné tlačítko a to zvoní v úvodzovkách tomu operátorovi. Ten operátor kde u vás sedí? Ten operátor nesídlí u nás na úrade, ten operátora zabezpečuje firma Telekom a sídlo má v Leviciach. Čiže a to bolo lacnejšie toto? Či by ste to nechceli vo vlastnej réžii? My sme toto voľakedy chceli riešiť aj vo vlastnej réžii, ale v tom čase to bolo
pomerne drahá záležitosť aj pre klienta, lebo tam boli obstarávacie poplatky cez 100 euro. Tá mesačná platba vychádzala pri určitom počte klientov cez 10 eur, takže vtedy sme to v podstate tiež riešili v rámci mesta, ale v konečnom dôsledku tí ľudia, pre tých ľudí to bolo drahé, tak sa to nerealizovalo a teraz nám bola daná ponuka z vyššieho územného celku v rámci projektu, ktorý zabezpečujú pre Banskú Štiavnicu, im ostali nejaké voľné miesta, tak my sa teraz v podstate pripájame k tomu a viac menej my v tomto prípade robíme sprostredkovateľa tejto sociálnej služby a zabezpečovať to bude vyšší územný celok. Ja ešte zostanem pri tom technickom, pri tých teda hodinkách, rozprávame sa o nejakom domácom priestore, áno, že teda mám doma taký zdatnejší technicky by si to mohli predstaviť ako router na internet, hej, ktorý pokrýva mi teda územie môjho bytu a tam mám tie tlačítka, hodinky a s tými hodinkami do akej vzdialenosti, alebo funguje to aj na ulici v podstate, že mám tie hodinky a keď mi príde zle, tak aj na ulici by som ich teda stlačil a mohol by som sa rozprávať. Tie hodinky majú vlastnú SIM kartu. Aha. A oni v podstate fungujú ako mobilný telefón. Čiže hoci kde, hoci na Slovensku? V rámci, pokrytia mobilných operátorov, tak sa s tým človek dohovorí kdekoľvek. Aj ja neviem, poviem príklad, v lese, keby išiel na hríby a tam mu ostane zle, tak pokiaľ tam bude mobilný signál, tak je možné komunikovať aj stadiaľ. Dobre, tak teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu asi pre tých klientov. Koľko ma to bude stáť? Teda možno prvotne a možno ďalšími poplatkami. Vzhľadom k tomu, že je to teda zaradené do toho pilotného projektu, tak náklady spojené so zabezpečením všetkých týchto toho príslušenstva, a teda hodiniek a tých vecí, čo k tomu človek potrebuje, sa znášajú v rámci projektu. A klient platí poplatok mesačný za poskytovanie tejto služby vo výške 3 eur. Žiadne ďalšie náklady s tým klient nemá, akurát to, že to teda zariadenie mu nepatrí a po ukončení poskytovania je nutné ho vrátiť poskytovateľovi. Zhrniem to počiatočne nič a potom každý mesiac 3 eurá bez ohľadu, koľko v úvodzovkách s tým telefonujem. Bez ohľadu, koľko, ako ho používa, tak tá sazba je 3 eurá mesačne. Tak fajn, tak som klient, ktorý som sa v tejto chvíli možno rozhodol, že áno, že to by sa mi hodilo. Čo mám spraviť, na koho sa mám obrátiť a musím byť nejako si, nazvem to papierovo odkázaný, alebo mať nejaké postihnutie, aby ste mi to pridelili, alebo je nejaká komisia, ktorá mi to schváli? Nie je komisia, je na to také tlačivo, ktoré potvrdzuje ošetrujúci lekár. Čiže tam sa jedná o to, že ten človek by mal mať nejaký handicap zdravotný, ktorý zhodnotí ošetrujúci lekár a keď to tlačivo klientovi potvrdí, že je teda vhodný na poskytovanie takejto služby, žiadna iná ďalšia starosť tam není, klienti sa nemusia posudzovať v rámci tejto služby a už my v podstate oslovíme zriadovateľa alebo teda poskytovateľa Banskobystrický samosprávny kraj a ten už potom komunikuje s klientmi. Čiže žiadne nejaké špecifické požiadavky na tých klientov nie sú tam. No a čo teda posudzuje ten lekár? Keď žijeme dvaja v domácnosti, síce seniori, tak ako mám na to alebo nemám na to nárok napríklad? Má na to nárok, aj keď sú v tej domácnosti dvaja seniory, tak ale zvyčajne je to tak, alebo teda aspoň podľa toho, čo sme sa dozvedeli od tých, čo nám to teda túto informáciu posunuli, tak pre toho jedného klienta v rámci tej domácnosti, aj keď sú tam teda viacerí, vedia to poskytnúť. Čiže každý má, dajme tomu, vlastné záujmy, môže ten ostávať sám, ten ide, neviem, na nákup, takže ako aby tam teda nejaké... Čiže do domácnosti jedno zariadenie. Do tej domácnosti poskytujú jedno zariadenie. Jasné, ale som práve opačne myslel, že či to není práve taká kontraindikácia toho, že toto je určené vyslovene pre osamelo žijúcich seniorov, ktorí ešte aj majú nejaký zdravotný problém. Ale ten zdravotný problém môže mať jeden z tých seniorov, aj ako nie to nejaká brzda, keď, čo ja viem, žije s partnerom ešte, má manžela, alebo teda nejakého ďalšieho partnera.
lekára. Ale teda v prvom rade treba vás osloviť a až potom následne k lekárovi vy mu dáte nejaké tlačivo na vyplnenie, myslím lekárovi. Tento termín na toto prvotné zabezpečenie je do 25.8., kedy my budeme robiť zber týchto informácií o tých klientoch, ktorým poskytneme tieto tlačivá a potom sa bude robiť kvázi nejaký poradovník alebo zoznam, hej, lebo je tam určitý počet miest, alebo teda týchto zariadení je obmedzený, čiže nebude to tak, že všetkých, možno všetkých, nevieme, aký bude záujem, ale podľa toho počtu sa to potom bude ďalej riešiť, že tí ľudia, lebo hej, niekde skončí niekto, tak zase sa to zariadenie posunie do ďalšiemu klientovi, takže na tento čas, keď sme komunikovali s vyšším územným celkom, tak mali asi 12 takýchto zariadení voľných. Čiže to zase nie je až taký veľký počet, takže treba sa v úvodzovkách poponáhľať, kto má záujem o to. V tejto chvíli ma ešte zaujíma jedna vec, no pozerajú nás no minimálne v celom okrese, to znamená toto, čo sme sa tu celý čas rozprávali, platí len pre obyvateľov Žarnovice? Alebo... Zatiaľ je to ponuka pre občanov Žarnovice. Žarnovice. Ale myslím si, že ak teda sa to bude určite možno posúvať aj ďalej. Že prípadne tí ostatní občania iných obcí a miest. Ale teraz sa bavíme prioritne o našich občanov. Tak by sa eventuálne mohli informovať potom na Banskobystrickom samosprávnom kraji, ktorí to v podstate toto majú pod palcom, že či aj v ich obci by niečo také. Prípadne starostovia. Ja si myslím, že by nebol problém, len je to vždy o tej komunikácii. Áno, samozrejme záujme. Dobre, tak ďakujem za tieto informácie.